ľudia, je tam vás tohto videjka, kde si ukážeme našu vodnú nádrž. Počkaj, vodnú nádrž Ružín. Neviem, či to je vodná nádrž, alebo priekopa, či čo to je. Prehrada, pardon. No dobre. No, tak je to tu krásne. A teraz vám ukážeme, čo sa tu dá robiť. Neprídete aj detský vážsky tábor. Môžete si tu prejsť po krásnom malíčku. Takto krásne. Tu máte plechačiky. Počujete ten zvuk? A teraz toho neviem čo. Simon, čo je toto za materiál? Čo je toto za materiál? Drevo? Laminát. No, Laminát, tu je drevo. Díky, okej. Tam sú také tyčky, chodule, tá doneste ich a doneste aj ten badminton z balínu. Dobre. Toto je náš vlog, ako pomáhame trénerom. A prečo vždycky kameru, samozrejme. Zober to ty. Dobre, ber. No. Jeden. Ber druhú stranu. 3, 4. Počkej. Peťo, do garáže? To máme rozobrať. Peťo, my to je vieme rozobrať. Takto. Ja som to minulé. Sa to daja. Dobre. Sme tu vyškolení od malého decka. Hej, toto je prekvapené. To som nečakal. A som myslel, že akože toto tu chápeš. Počkaj. A toto vecička. A to tu je na džubeň. Takto podžubeš? Počkaj. Tak ktoré ukazujeme. Toto. A to takto podžubkáš. Dobre. No. A vlastne, počkaj. No. Čo? Ešte to skladáme. To robím. To bude ako šortské, Ondio. Lebo to má 2 minúty 52. Teraz. Aj šortky, ktoré majú 5 minút. Ale nie, lebo toto je natečené takto. Takže... No tak. Proste bude to dlhé videjko. Tak. Nie. Nie. Čo? Ja sa s vami neučím. Ja tu budem celý čas nech on si odíde. Ja som s vami. A ja to už asi chápem. Nie? Tak naopak. Áno, ja som to pochopil. Andrea, som to pochopil a ty nie. Čo? To už nejde. Dobre ľudia, toto videjko sa asi skončí. Takže vidíme sa u ďalšieho. Čus.